Úryvky z knihy Zázrak. 5. deň. Zázračné peniaze. Vďačnosť je hojnosť, sťažnosť je bieda. Už len myšlienka na to, že nemáte dosť peňazí, je prejavom nevďačnosti za peniaze. Cíť vďačnosť za peniaze, ktoré máte. Lebo tomu, kto má vďačnosť, bude dané a bude mať hojnosť. Teraz si spomeňte na detstvo a buďte vďační za to, čo vám bolo zaplatené. Teraz si zoberte 5-eurovú bankovku a nalepte naň nálepku s názvom Ďakujem za všetky peniaze, ktoré som v živote dostala. Pozerajte sa na tento nápis a 5-eurovú bankovku niekoľkokrát za deň. Hojná vďačnosť za peniaze sa rovná hojnosti peňazí. Keď sa budete pozerať na bankovku, buďte úprimne vďační za hojnosť peňazí, ktoré ste v živote dostali. Tento deň znovu prejavte vďačnosť za 10 vecí a povedzte aj prečo. Za každú vec sa poďakujte 3-krát.